Augustové výkyvy počasia priniesli zo sebou aj búrky sprevádzané veternými a dažďovými smršťami, ktoré spôsobili nemalé materiálne škody. Jedna takáto smršť minulý útorok zasiahla mestskú časť nad Tehelňou, kde poškodila alebo celkom zničila niekoľko strech na rodinných domoch. To minúta bola, počítaš 1, 2, 3, 4, 5 a už normálne zobralo dolu. Bolo dosť blízko, lebo to na 2 razy to zlomilo. Najprv raz to zlomilo, nadvilo a potom druhý raz to zobralo z celej dole. Strechu zdvihlo mi hore. Tá blacha všetko vyskačilo vonku. Dramatickú situáciu prežívali veľmi emotívne najmä starší ľudia. No tak prišlo taká tma. Sama z novejší prišlo, Nenom naraz veter, taký výron. Taký vírus prišiel vonku. Taký vírus, taký výbuch. No, sa zlikla veľmi. Tak som neznala, do jaké brani skočiť, som trsovaná bola. Aj doteraz som taká, mi tak plánuje. No, trsovaná bola, zastavilo mi chodenie. Brala som sebe tabletky pre cuklidenie, ale... Niektoré poškodené strechy zostali na domoch, no jednu silný vietor doslova zvalcoval a zhodil dolu, pričom poškodil balkón a schodište. Na miesto boli privolaní aj policajti a hasiči, ktorí pomáhali poškodeným pri odstraňovaní následkov. No na odstranenie plechu, ktorý visel z časti rodinného domu, sme museli použiť rebrík, aby sme sa dostali vôbec na strechu, a na odstranenie tohto plechu sme použili rozbrusovačku. Po odrezanie plechu sme tento plech spúšťali dole. Okrem materiálnych škôd našťastie k iným škodám nedošlo. No a nikomu nič netalo. K zraneniu osôb nedošlo. Ulica nad Tehelňou sa nachádza na exponovanom mieste, kde prudký vietor pravidelne strháva strechy domov. Viete, jak tu príde vietor, tak už strechy tu letajú. Tu sami už letajú, to nevydrží, to je tu kopec. Aj tu na tú kopci to nevydrží tá strecha. V minulosti tu veterná smršť poškodila strechy na viac ako 10 domov, niekedy aj viackrát na tom istom dome. Máme už 2 razy to zobralo. Už 13 rokov tomu, tiež tak. Zdvihlo hore, spadlo dolu. Sa stalo, i nám to zobralo 50 rokmi. Tiež tam vedľa, tiež a tam vedľa. Penieži nemám a teraz treba dať opravovať. Máte to poistené? Hej, mám poistenie. Mám poistku? Som išla najprv na sociálnu poišťovňu, Alianz. Tam robia iba do 12. Tak volali hasičov. Prišli hasiči, chceli nám tam odrezať, ale som nedopustila, lebo ešte nebolo odfotené. Zavolala som žandárov, že by prišli žandári, oni to odfotili. Obyvatelia poškodených domov aj po skúsenostiach z minulosti majú svoje domy poistené a taxizoprávne robia veľké starosti. Veď škodu im zaplatia poisťovne.